Zajtra 29. novembra budú poslanci Národnej rady schvaľovať rozpočet pre obdobie roku 2017 až 2019. Minister školstva o rozpočte pre školstvo dlhodobo tvrdí, že sa podľa neho navýši o 300 miliónov. Keď sa iniciatíva slovenských učiteľov bližšie pozrela na rozpočet pre školstvo, tak sme zistili, že minister zavádza verejnosť, pretože porovnáva rozpočet na budúci rok so schváleným rozpočtom pre rok 2016. Ten sa ale počas roka upravoval a teda porovnanie medzi reálnym rozpočtom a tým navrhovaným je oveľa nižší. Navyše to, čo minister tvrdí, že sa zvyšuje, sú položky, ktoré sa príliš netýkajú detí a vybavenia škôl. Niektoré prečítam. Jednak tam zahrnul valorizáciu platov, to 6% zvýšenie, ktoré už od septembra roku 2016 bolo, čo nie je fér. Potom napríklad financovanie Národného futbalového štadióna alebo vyššie odvody z prevádzkovania lotériových hier alebo napríklad kapitálové výdavky v sume 32 miliónov 500 000 na športovú infraštruktúru. Keď sa pozrieme aj celkovo na výhľadku toho rozpočtu na ďalšie roky, zistíme, že štátny rozpočet sa naopak znižuje, nie zvyšuje. A jediné, čo sa tam zvýši, sú vlastne príspevky z eurofondov. Tu však dlhodobo poukazujeme na to, že eurofondy sa vždy týkajú iba vybraného počtu škôl, čím sa vlastne rozdiely vo vybavenosti medzi školami ešte zvyšujú. Ďalším problémom je komplikovanosť celého rozpočtu. Jednotlivé položky sa nachádzajú na rôznych miestach a musíte vlastne si naštudovať kapitolu Ministerstva školstva vnútra a ešte informácie zo stránky Ministerstva financií, aby ste vôbec pochopili, kde idú jednotlivé položky. A hlavne rozpočet Ministerstva vnútra je veľmi nekonkrétny a obsahuje len úplne základné informácie. Máme preto obavu, že mnohí poslanci zajtra možno ani nebudú vedieť, o čom vlastne hlasujú. Minulý týždeň sme poslali list poslancom Národnej rady, kde ich vyzývame, aby navýšili rozpočet pre školstvo. Rovnako sme poslali letáky kolegom a rôznym organizáciám školstva a iniciatívam, aby ich distribuovali rodičom a širokej verejnosti, v ktorej ich informujeme, ako to naozaj je s rozpočtom pre školstvo, že platíme oveľa menej do škôl ako vyspelé krajiny, že rodičia platia dvakrát, raz zo svojich daní, druhýkrát, keď sponzorujú školy, aby mohli normálne fungovať. Myslíme si, že je legitímne, aby rodičia dostali na vybavenosť ich detí oveľa viac, aby si to žiadali. Preto ich vyzývame, aby sa pridali k tomu dlhodobému tlaku, ktorý vyvíjame na vládu, aby investovala viac do vybavenosti škôl detí, aby investovala viac do škôlok, aby mali rodičia kde umiestňovať svoje deti, aby viac investovali do asistentov a špeciálnych pedagógov pre naše deti, aby celkovo investície sa zvýšili, aj kvalita školstva a aby to, čo je dôležité pre nás všetkých, a to je budúcnosť tejto krajiny, bola zabezpečená týmto spôsobom.